Jo, takže čau ľudia, vás vítam v svojom ďalšom videu, kde dneska ideme pokračovať, čo mi napíšte do komentárov, to postavím. A pod týmto mojím videom sú dva komentáre. Som Mirko a spravil z vysokú väžu a no keď chceš, tak môžeš postaviť veľkú šmykálku. Ideme robiť tú šmykálku. Už som si tu aj dal nejaké bloky. Tak tie bloky postávaj prosím. Žiadny Java update nechcem. Prosím, zlietni. Takto nejako. Takto nejako hlboké by som to spravil. A potom som premýšľal, že keď spraviť tú väžu, tam chcel Mirko, takže mohli spraviť plavčícku, takú, kde oni bývajú. Alebo spraviť proste... Alebo spraviť také tie Squid Game väže, čo boli v druhej sérii. Alebo ešte veľkú hlinenú, no to vám potom ukážem také dobre to vyzerá, to je môj originálny nápad. Takže... Dobre, tvorím to tak. A ja, že aké Maximko, že aké si to chcel veľké? Tú šmykálku. Ale tak ale nespravím nejakú extrémne veľkú. Neviem, že koľko poschodí to tam bude mať. Uvidíme. A ináč, no mi píšte do komentárov, že čo by ste chceli a ja vám to tam ja vám to proste spravím. Tak to bude taká menšia šmykálka. Tu dáme takto slabobloky. Takto. Takto nejak. Potom sem si dáme ešte klasický dubové dosky. Ale to nemusíme mať aj. Pečka. A aby som si dal len takto sem, že raz, dva, takto. Aj sem by som to dal ešte. A ešte teda sem, aby sme to mali symetrické, alebo tak celkom dobre spravené. Jo. A ešte rebrík. A to sa píše jak po slovensky, asi rebrík, nie? Dobre, rebrík. Funkčné kocky. Nefunkčné by boli asi na prd, nie? Takto. Takto. A potom by som sem dal, ale to neviem, kde mám nájsť. Čo je toto ozaj, toto dole? Kompáče. A tu je vedro s vodou. Vlci útočia na skeletona. OK. A dal by som to proste normálne, že je... Jo, to pôjde takto dementne. Tak počkaj, sem prázdne vedro. Takto. Musím spraviť ešte zábradlie, ozaj, ja som zabudol spraviť zábradlie, ľudia. Máme zábradlíčko a potrebujeme teda ešte full bloky, takéto normálne plné bloky. Takto, aby nejakí dementi nevypadli. Takto, presne, takto si to predstavujem. Dobre to vyzerá za mňa. Potom už do vody to môže ísť. Čo? Chcel útočiť na mňa skeleton, keď som kreatíve, chápete? Takže ideme na to, proste takto nejak to postavíme. Tak, máme to a teraz skúsime dať ešte, že zábradlie, že ako to bude vyzerať. Takto. Takto nejako, hej.
Takto. Na mňa to vyzerá celkom dobre. Maximko, ohodnoť prosím moje builderské skilly. Teraz by som sem dal takto jeden tok a druhý tok. Ja tu by som to ešte takto nejako proste dal. No, to vlastne nemôže ísť po tie polbloky. Tak počkaj, tak to dáme nejak. Celé takto. Takto. Takto nejako. A ešte by som tej fakticky takéto nejde, no tak zmenšíme túto pristávaciu plochu. Proste hotovo. Bude proste taká menšia. Takto nejak. Tak takto proste, hotovo. Máš kamarát, Maximko, to je tvoja šmíkalka. I môžeme ju aj vyskúšať. Jupi, som dieťa, hej, takže som dieťa. Ideš hore. Jupi. Mne to aj samé ide dole. Potom skočíš do vody. Počkaj, to je dobré, kamo. Takže naše nočné stávanie tobogánu je u konca. Maximko, ohodnoť to. A čau.